Takže čistým časom o čosi pomalšia, ale myslím si, že sa rozhodne, nemá za čo hanbiť. Nie, nesklamala v každom prípade, ukázala dve veľmi vyrovnané jazdy, bola vo finále, boli tej prvé veľké preteky a navyše doma pod tým tlakom aj domácich fanúšikov, aj všetkých priateľov a rodiny, ktorí sa prišli pozrieť samozrejme. Oni to myslia v najlepšom, ale pre toho pretekára je to vždy určitá záťaž, takže myslím si, že do budúcna môžeme s ňou určite rátať. Je čas 111.47. Porovnávame so Zoe Vlajčilcovou, ktorá, no nie som si istý, či trafila osmičku a musí sa vracať, pretože Britka určite nebude rýchlejšia ako Abrahamová. Veľká škoda pre ňu. No, trošku aj slabo zareagovala pri tom vrácaní, tam úplne to už vzdala, nespravila rýchly návrat a späť do tempa, ale v podstate úplne vypadla z kompletnej koncentrácie, z toho nasadenia. Už to vzala, že šance sú pochované. Podobne ako pri Abrahamovej sa skúma tá osmička, no ale manko Britky je výraznejšie a to znamená, že Abrahamová pôjde pred ňu. A niekedy je to naozaj náročné pre dievčatá, ktoré vidíme, majú 15, 16, 17, potom príde takáto chyba, je to veľká mentálna skúška vo finále pred plnými tribúnami. Áno, je veľmi dôležité, aby pretekári tieto situácie sa snažili simulovať už v tréningu, to znamená, že pokiaľ v tréningu mi niečo nevíde, tak nepoložím pádlo, mám ďalší pokus, nie, nemám, potrebujem dojsť tú trať maximálnom možnom nasadení do cieľa a pracovať v hlave s tým, že jednoducho to, čo bolo, už neriešim a sústredím sa na ten aktuálny moment a na tie nasledujúce brány. Tí pretekári, ktorí to dokážu robiť v tréningu, to veľakrát potom dokážu aj pod tým tlakom, automaticky tá hlava sa snaží urobiť to isté aj v súťaži.